Všetci ho máme. Vedomie. Čo to je vedomie? Čo ja viem, nikto netuší, takže ani po tomto videu to nebudete vedieť. Ale mám pár experimentov, ktoré ukazujú, že naše vedomie a ľudská myseľ je omnoho zaujímavejší fenomén, ako sme si možno doteraz mysleli. Teda doteraz, tie experimenty sú už staré niekoľko desaťročí, ale to je jedno, poďme na to. Náš mozog sa veľmi prekvapivo skladá z dvoch hemisfér a ešte viac prekvapivo je to pravá a ľavá hemisféra. Každá hemisféra je špecializovaná na svoju určitú funkciu. Napríklad ľavá hemisféra je špecializovaná na veci spojené s rečou, no a pravá hemisféra síce nevie poriadne rozprávať, ale vie na druhej strane zase dobre rozpoznávať tváre a emócie. No a keďže náš dizajner bol obyčajný alkoholík, tak pravá hemisféra ovláda ľavú polku tela a naopak ľavá hemisféra ovláda tú pravú. A to platí aj pre zrakové stimuly. To znamená, že to, čo vidíte vašim pravým okom, ide do vašej rozprávajúcej ľavej hemisféry a to, čo vidíte ľavým okom, ide do tej pravej hemisféry. Hemisféry sú spojené útvarom, ktorý sa volá corpus callosum. Tento útvar zabezpečuje, že pravá a ľavá hemisféra spolu komunikujú. No a v niektorých prípadoch veľmi ťažkých epilepsií sa corpus callosum preruší, aby sa predišlo ďalším záchvatom. Pacienti s prerušenými hemisférami sa cítia úplne v pohode. Keby ste sa ich spýtali, že ako sa cítia, tak povedia, že normálne, že takisto ako pred zákrokom. Ale veľmi divné veci sa začnú diať, pokiaľ ich podrobíte špeciálnym testom a experimentom. Test prebieha tak, že subjekt sa díva na monitor, kde vidí terčík. A po stranách terčíka blikajú slova. Pokiaľ sa slovo objaví na pravej strane, tak ide do ľavej hemisféry, ktorá vie hovoriť. Pokiaľ sa objaví na ľavej strane, tak ide do pravej hemisféry, ktorá hovoriť nevie. Toto je Joe, ktorý sa podobného experimentu zúčastnil a sledujte. Slovo bliklo napravo, čiže spracovala to ľavá hemisféra, ktorá vie hovoriť, a Joe slovo povedal. Storm. Pokiaľ sa však slovo objaví naľavo a spracuje ho teda pravá hemisféra, ktorá nevie hovoriť, Joe povie, že slovo nevidel. Keď mu však podajú papier a pero, aby ľavou rukou niečo načmáral, jeho pravá hemisféra začala kresliť telefón, ktorý je potom ľavou hemisférou na papiere rozpoznaný. Keďže hemisféry sú oddelené, tak skúsenosti, ktoré sú v jednej hemisfére, sú len v tej jednej hemisfére a do tej druhej sa nedostanú. Navzájom o sebe nevedia. Niektoré výskumy ukázali, že pravá hemisféra dokáže mať nezávislo od tej ľavej hemisféry svoje vlastné emócie, svoje vlastné názory a svoje vlastné uvedomenie seba samého. V podstate v jednej hlave vznikli dve vedomia, ktoré navzájom o sebe nevedia. Keď sa však spýtali týchto pacientov, tak oni naozaj nepociťujú, že by boli nejako rozdelení. Ako je to možné? Sledujte, čo sa stane, pokiaľ sú dve slová bliknuté zároveň. Joevi ukázali slová hudba a zvon. Hudba išla do jeho ľavej hemisféry a zvon do jeho pravej hemisféry. Potom mu povedali, aby ukázal na obrázok, ktorý popisuje to, čo videl. When asked to point to a picture of what he saw, he chooses bell. But when asked why... Yeah, why'd you pick that one? Music. Music? And when asked to explain... There was music and bell, and it was a few minutes ago, the last time I heard any music was coming from the bells out here. Banging away. So the bells outside here? Nie je žiadnych pochyb o tom, že Joe si vybral práve zvon kvôli tomu, že tá informácia sa nachádzala v jeho pravej hemisfére. Joe si to však neuvedomoval, pretože ľavá hemisféra vytvorila ilúziu slobodnej vôle. Ilúziu toho, že Joe vie, prečo robí to, čo robí. Sú aj iné prípady, kedy napríklad porúčili pravej hemisfére, aby sa postavila. Pacient sa postavil a keď sa ho spýtali, prečo tak urobil, odpovedal, že bol smedný a išiel sa napiť. Ľavá hemisféra má skvelé schopnosti v tom vytvoriť ilúziu slobodnej vôle. Ale pokiaľ má Joe vo svojej hlave celú pravú hemisféru čierneho pasažiera, na základe ktorého on koná a neuvedomuje si to, koľko takýchto čiernych pasažierov môžeme mať už my dnes v našich hlavách a nevieme o tom? Existuje slobodná vôľa? Alebo je to všetko len ilúzia ľavej hemisféry? To už nechám na vaše úvahy. Áno, ten bordel som si mohol upratať, ale nechcelo sa mi. Vidíme sa na budúce. Čaute.